Vítam kurva pri dnešnom vlogu s chlopakami poškých. Vlogisek! Budete pekne strihať vy kokos. Trefeme dve kuželky, dva angličáky. Naspäť môžete ísť moto. Naspäť plus. Takže Tomáš plus. Easy doky, prdeli. Ale teraz je lepšie k nemu, ne? Aj, gopiče, niekto to zmenšil. Logisek. Vládko, rukami. Chcem vrátiť, stíham nohami. To je klus? Jeba no. Sústredil na ty nohy. Piča, jak sa mi zamotali nohy. Ty zadné mi dojdú strašne blízko. Pripraviť sa, pozor. Pripraviť sa, pozor. Vládko ma porazí. A mne vlastne nejde o výhru. Nejde o zlepšení sa. Pozor. Pozor! Pozor. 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 Záver! No, Ty, štartová. ja? Pozor. Štart. Koľko? Rika, hlavne neštartujte štart. Pozor. Na dopadnutí sliny. Pozor. Môžete ísť zo skippingu. Budeš skipovať na mieste? Ja ťa chápem. Pozor. Koľko spadne? Pozor. Pozor. Pozor.
Je na to, Latko. Pravú Krep dozadu. Pozor. Pozor. Vieš, ako? Akorát dobre. Plus, minus. Ježiš, to je krásne. To je. Maminka ťa pochváli. Zase hodil. Ešte, že si perem sám. A ne, že sa hodíš ešte raz, že sa ti to zalúbilo. Pozor. Pozor. Ne, není šanca, počujeme. Jakým než vyskočím, tak víš, už bude na konci. Pozor. Pozor. Hej. Ty ti nebol, že? Ne. Tak poď, lebo ma bolia moje ploché nohy. Pozor. Ale dokončí ten šprint. Ale poďme, ja to nebudem strihať, jebem vás. Dobre, povedz do piče. Tak mi to pošle, ja si zablokujem si ťa na e-maily, keď mi to pošleš. Dám ťa do spamu. Závodníci nám ísť připrav se. Pozor! On nemá úner. Ty co? Ja som to číka tak rýchlejšie, a teda už? Jasné. Idem si pohoniť výku. Máš pohoniť mňa. Pozor! Pozor. Pozor. Ale mám fun fact. Víš za koľko zrýchli Gepard na 80? To 2,5 sekundy. 0 na 80. Pozor. Ja som bol 2. A ja. Čaky si s tebou dá, jemu treba. On to má rád. Kokot vyjebaný, skurvený, to bolo jak hnusné, že jemu to treba. Ale ja to... Maťa piči, nepošlem ti nič, pošlem ti osratúry. Ale ne svoju. Skončili sme spolu. Skončili. Už sa nepochválim, že dobre vypadáš. Dám si píš ChatGPT. Ja ťa vždycky chválim, že dobre vypadáš. Kedy? Osobne vždycky, ty kokot. Ja nejsem nadržaná 13 cez správy do piče. Ja ťa chválim, more. Skončili sme spolu. Tak ale... Slabý si. Pozor! A piče, Fiči sa nasral. Pozor. Máš to trošku... Dobre to je. Šivé? Aha. Viac pšenica? Máte kľúčečina. Lákajú to strašne. Ty kokot. No my môžeme ísť tam nechal, ani nemusíme sa pozerať. Ja si myslím, že sme ďalej a ďalej. My sa oddalujeme od seba. Pardon. Našte nevšimaj. Skoro mi odjebal one. Pambicu. Kecko. Pičo. Pozor, ide tréner. A my sme čo docvitli superset, takže pohoda. Keby niečo, tak sa chystáme na toto. Nejdem vôbec spať.
Pána do videjka. Však ja som nachystaný. Dneska tréner nehrá.